Zatiaľ je to 50 na 50. Prešovčania kliknutím na mapu doteraz určili, že dobrých lokalít i tých, kde je potrebné urobiť nápravu, je presná polovica. Vybrané miesto môžu aj slovne okomentovať. Kalvária, ako cieľ tých, čo hľadajú pokoj, má viac pozitív. Sídlisko sekčov naopak negatív, napríklad aj pre chýbajúcu zeleň. Z týchto dát už teraz vieme veľmi kvalitne filtrovať informácie. Už dnes zistili, že medzi taký najohrodenejší bod, alebo teda bod, ktorý občania považujú za nebezpečný v rámci mesta, je napríklad spojenie autobusovej a železničnej stanice. Realizátormi projektu pocitovej mapy sú architekti i urbanisti. Mapa bude ešte pre verejnosť dostupná dva mesiace. Potom sa pustia do spracovania zhromaždených dát. Mapa vzniká v rámci manuálu verejných priestranstiev. Pre samozprávu je to nenahraditeľný zdroj informácie o tom, čo si ľudia naozaj želajú, aké zmeny v meste si predstavujú. Preto na takéto otázky nemusíme mesto robiť prieskum cez dobrovoľníkov, či hádzať do schránok anketové lístky. S takýmito pocitovými dátami radnica ešte ne pracovala zapracuje ich do svojich vízií. Vnímame to ako pridanú hodnotu a získame z toho možno iný typ informácií. Mapy sú vo všeobecnosti veľmi vyhľadávaným orientačným dokumentom. A to vlastne pri hľadaní tých konkrétnych miest, ako sú oddychové zóny, parky, miesta s bezbariérovým prístupom, miesto, ktoré sú vlastne obyvateľmi vnímané a atraktívne a podobne. Po spracovaní by sa pocitová mapa Prešova ako pilotný projekt na Slovensku mala do konca roka dostať aj na webovú stránku mesta. Obdobné mapy už má majú aj samozprávy v Česku, Dánsku či Fínsku. Diana Murdziková, RTVS.